a striko Jano tancovala so stoličkou už na vašej svadbe? Áno. Čiže striko Jano je blázon. Len čo počuje country, on osedla stoličku. Koľko ich zlomil. Striko Jano. Fakt, že nebezpečný. Áno. On je skvelý tanečník. Ja som vždy hovorila, jeho je v tom kameňolome škoda. No. Bože, takéto svetre sa nosili? No a pozri tento sveter. Áno. Bože. Ty a... Čo? Nie, vôbec nerušíte. Teší sa na oslavu? No, tak pozri sa. Na oslave bude každý. Čože? Každý. On... Alarm v kancelárii? Tak to sa teším. Teším sa, ja som ich dlho nevidela. No, ja viem, mohli by ste to, prosím vás, ešte raz opakovať? Áno. Alarm v kancelárii? Dobre, hneď do 5 minút som tam. A tieto vlasy sa nosili? Ale však pozri sa a toto. Pozri. Poďže, no ale toto, mami, toto si ty. Ale toto si ty. Ježiš, pozri táto kočka. Ale máme na tejto fotke, pozri sa, ukáž. No čo toto, tu som mala 16. Zubáči. Dobrý, to som zase ja. Pozri. Viete čo, môžete to tam nechať celé vykradnúť. Pozri sa, aký zubino. No to si ty, kaj, pozri, čo máš na hlave. Ty si videl? To som ja. Pozri. Tak krásne.